Táto prezentácia sa volá Úvod do sveta lišajníkov a pripravil som ju v podstate za posledných pár mesiacov z takých informácií, čo som kade tade nazbieral a naštudoval počas môjho amatérskeho štúdia. A väčšinu teda fotiek, čo v nej uvidíte, tak sú moje a keď nie sú, tak je tam vyznačené, že od koho sú. A väčšina ilustrácie od Ester Mladenkovej, ktorá mi teda veľmi pomáha s kreslením, lebo ja neviem veľmi dobre kresliť a chcel by som ešte poďakovať tým ľuďom ktorí sú tam vypísaní za to, že mi pomáhali vlastne s prípravou prezentácie, s konzultáciami alebo s nejakými ďalšími technickými vecami čítam tu, že mám ísť trochu hlasnejšie tak pridávam hlasitosť dobre takže kto som? že Asi ma väčšina z vás nepozná, tak v podstate ja som človek, ktorý sa väčšinu času venoval skôr umeniu. Som študoval experimentálnu hudbu a postupne som sa začal venovať aj elektronike a tak, čiže nemám veľmi nejaké vzdelanie v lichenológii alebo v botanike. Čiže som skôr taký samouk, e, ktorý sa začal vlastne venovať najskôr hubám, niekoľko rokov dozadu a teraz v poslednej dobe ma e, dosť nadchli aj e, líšajníky. Čiže e, hovorím k vám ako proste nadšenec, nie ako nejaká autorita na túto tému, takže e, ak tam nájdete nejaké chyby alebo tak, tak e, pokojne mi napíšte mail a e, ja ich následne poopravujem. E, v roku 2010 som založil také hudobné vydavateľstvo LOM spolu s ďalšími kamarátmi, ktoré sa venujú experimentálnej hudbe. A to sa postupne rozrastalo ako taká značka na rôzne odvetvia. E, najskôr sa teda stal z toho vydavateľstvo nejakých akože kaziet, cdček, vinilov. Dnes neskôr sme začali vyrábať aj nástroje hudobné, e, mikrofóny a vznikol aj taký kultúrny priestor v Bratislave, ktorý sa volá LOM no jedna z posledných aktivít ktorým som sa teraz vlastne začal venovať je uh, niečo čo volám že Biolom uh, je to taká ako keby taký pojem pre nejaké aktivity ktoré súvisia vlastne s uh, teda s týmito lišajníkmi, hubami, riasami všetko vlastne čomu sa venujem a ktoré súvisia ako keby nejako so živým svetom Čiže pod vlastne tento biolom spadá aj táto prednáška. A spadá tam vlastne aj festival Mikolom, ktorý som začal organizovať pred tromi rokmi. A Mikolom vlastne. Je festival, ktorý uh, má za cieľ, ako keby nejako dostavať uh, huby do nejakého širšieho povedomia. Uh, sú tam prednášky od rôznych odborníkov alebo od ľudí, čo sa venujú prepojeniu húb a umenia, alebo potom sú tam rôzne workshopy, čiže má to byť niečo také verejnosti prístupné a niečo, čo vlastne tie huby dostáva do nejakého iného kontextu, ako je len to klasické zbieranie nejakých jedlých húb. Čiže rozpráva sa tam aj o liečivých húbách, rozpráva sa tam o mikorizných vzťahoch, o mikoremediácii. Čiže je to taký akože, niečo, niečo trochu iným smerom, ako sú väčšinou ľudia zvyknutí. Uh, čiže ako som sa vlastne dostal k lišenikom, uh, začalo sa to v podstate uh, minulú zimu, kedy som uh, trochu, akože, mi v podstate chýbali huby, hej, že uh, celú jesen som ich chodil fotiť a zbierať a potom v zime ich až toľko nerastie, samozrejme rastú nejaké aj fajn druhy, ale uh, cítil som sa tak, že by som chcel fotiť viac. A začal som si vlastne všímať líšaniky, ktoré rastli uh, v mojom okolí. Čiže prechádzal som sa po Petržalke, čo je taká štvrť Bratislavy, ktorá je tak začlenovaná medzi také akože betonové sídliska socialistické. A začal som si všímať, že vlastne na tých betonových štruktúrach uh, rastú vlastne úplne nádherné takéto organizmy, ktoré uh, som postupne začal študovať. Všimol som si, že... Napríklad na jednom úriku pri tom lome, čo som spomínal, tak uh, tam na ňom rastlo asi 10 rôznych druhov lišajníkov, tak som ich postupne začal fotiť a uh, pokúšať sa ich identifikovať. A to ma nadchlo až tak, že vlastne som si začal o tých lišajníkoch viac a viac študovať a rozhodol som sa ich začať monitorovať. Že v podstate som chodil po petržálke a... Uh, Snažil som sa fotiť ako rôzne lokácie, vždycky som si odfotil aj ten múrik a potom vlastne čo na ňom rastie. A bolo to strašne akože fascinujúce, že vlastne také ako keby opomíjane nejaké prostredie, okolo ktorého väčšina ľudí len prejde, tak si začať všímať a začať ho ako keby nejako Blíže uh, bližšie skúmať. Hej? Že keď sa človek prizrie tej betónovej štruktúre, tak zistí, že tam sa toho vlastne deje strašne veľa a že som okolo nechodil úplne ako slepý v podstate doteraz, takže ma to nadchlo. A, a... Sekundu. A vznikla vlastne z toho takáto kniha, ktorá sa volá Petržalské lišajníky. A je to skôr ako fotokniha, má okolo 190 strán a väčšina z toho sú fotky práve takýchto lišaníkov, ktoré sú na tom... na, tom betón, na tých betónových štruktúrach. Čiže sústredil som sa vlastne na také veci, ktoré nie sú na stromoch, nie sú v lesoch, ale sú priamo ako keby na tom sídlisku. A to sa mi práve páčilo, že je to niečo také ako keby veľmi prítomné, ale zároveň nie veľmi prebadané, preskúmané a docenené. A tú knihu máme tu vyzerá nejak takto v podstate vnútri sú vždycky takto nejaké fotky lišajníkov a uh, veľa z nich je aj určených uh, vtedy som ešte keď som na tejto knihe pracoval tak som bol uh, akože stále amatér akože nie že by som teraz nebol ale od, od tej doby ako som túto knihu pripravil tak uh, som zase už ďalšie z nich poučoval, takže niektoré ktoré tam nájdete ako neurčené tak už by som vedel určiť a k tomu sa dostanem neskôr vlastne ako také určovanie funguje. Ale e, vlastne vznikla táto kniha ako keby také prvé, taký prvý output tohto môjho lišajníkového nadšenia a vlastne tu sú aj nejaké ďalšie fotky z toho, ako to vyzerá vnútri. Ešte by som vlastne chcel spomenúť k tomu, že čo ma tak na tých lišajníkoch nadchlo, alebo čo má tak v nich, alebo čo som v nich našiel zaujímavé, tak to mi dosť dala táto kniha. Jedna z mála vlastne publikácií, ktoré som našiel o lišajníkoch. Volá sa to Záhadný zelený lišajník. Vy to vlastne vidíte asi opačne, ale volá sa to Záhadný zelený lišajník od Ivana Píšuta, čo je vlastne alebo teda bol taký najznamejší slovenský lichenolog a je to napísané vlastne pre e, lajkov, hej, že nie je to nejaká vedecká literatúra ale fakt je to popularizačná kniha o lišajníkoch a dá sa občas e, zohnať v antikváriatoch, takže som si ju vlastne zohnal na odporúčanie e, Tomáša Príšťaka ktorý mi ju proste náhodou preposlal, že vedel si o tejto knihe, ja som o nej nevedel a Uh, veľmi ma to potešilo, že také niečo existuje a vlastne Ivan Pišúca potom začal objavovať stále viac a viac v tom mojom svete ako vlastne taká autorita, ktorá sa tu na Slovensku s týmto spája. Takže uh, prejdime prejdeme teda k tomu, že čo sú vlastne tie lišajníky. Uh, veľa ľudí si myslí, že sú to vlastne nejaké rastliny, lebo to majú nejak spojené v hlave s machmi ale v podstate lišajníky sú v prvom rade asi huby. Uh, ale také, také špeciálne huby, ktoré uh, žijú v istej forme symbiózy. Hovorí sa im tzv. lichenizované huby, čo znamená, že oni žijú uh, ne o samote, ale teda majú v sebe zakomponovaného nejakého partnera. Uh, hovorí sa tomu, že to je teda Mikobiont, čo je tá huba, a Photobiont to je ten... Uh, partner, ktorý sa stará o fotosyntézu. A tým partnerom môže byť bude riasa alebo sinica, čo je vlastne taká baktéria, ktorá sa dokáže správať ako riasa, dokáže fotosyntézovať. fotosyntetizovať A toto spojenie vlastne umožňuje tým líšaníkom existovať v takých podmienkach, v akých existujú. Dlhé roky, vlastne 100 rokov, odkedy sa o tom začalo rozprávať, vlastne tomu veci neverili, že myslím, že v roku 1850 prišla do, vedecké, akože, do vedeckého povedomia hypotéza o tom, že, že líšaníky by mohli byť zložené takto z viacerých ako keby organizmov a trvalo myslím, že skoro fakt, že 100 rokov, kým sa to akceptovalo, že akože to je naozaj tak. A teraz v poslednej dobe sa vlastne uh, rieši to, že tam je tých partnerov ešte viac, že to teda nie je len hubá, riasa alebo hubasnica, ale je tam ešte sú tam ešte baktérie alebo nejaké kvásinky, čiže je to ešte komplexnejší systém, ako sme si mysleli. Uh, niektoré tie uh, líšaniky dokážu ako keby kombinovať aj viacero týchto partnerov, že dokážu mať napríklad aj riasy, aj sinice. Uh, je to ako, že všetko, čo hovorím, tak sú vlastne také ako keby zjednodušené verzie toho, ako to naozaj je, lebo pri lišajníkoch, ako som zistil, tak vlastne tam vždycky sa dá ísť hlbšie a rozlišovať nejaké väčšie nuanci, takže uh, toto je naozaj len taký akože, úvod do tej problematiky. A vlastne našiel som aj k tomu taký citát, že lišajníky sú huby, ktoré objavili polnohospodárstvo a mm, vlastne sa mi to dosť páči, lebo ono ako to funguje. V tej symbióze je, je to niečo podobné ako mikorýza, ak ste o tom počuli. Že tá riasa tým, že robí fotosyntézu, dokáže ako keby vyživovať tú hubu nejakými látkami. Huby, čo poznáte ako saprotrofy, ako hlívu a podobne, čo sa živia mŕtvým drevom, tak tie majú vždycky vlastne čo jesť v tom lese. Ale tieto, tieto lišaníky, keď si predstavíte na tom betone, tak tam ako tých živín zase tak veľa nie je. A tam práve prichádza e, na radu tá riasa, hej. Že tá ona to fotosyntézou a z oxidu uhličitého, alebo teda v e, niektorých prípadoch z dusíka, e, tak dokáže vytvoriť nejakú potravu pre tú hubu. A tá huba jej vlastne za to ponúka ako keby takú ten tvar, že, že tie riasy, oni to sú akože jednobunkové riasy, ktoré e, veľmi by neprežili v tých podmienkach, tak vlastne tá huba ich do seba skrie, do svojho tela a ponúka im takú takú ochranu. Že všetko vlastne čo vidíte tam na tom obrázku, e, ten lišaník, tak to je ako keby tvár tej huby a tá farba je väčšinou e, spojená s tou riasou alebo potom ešte s nejakými metabolitmi, ale... E, že tá riasa je tam vlastne ako keby chránená v tej hube. Aj pred uvežiarením, aj pred poveternostnými podmienkami a vlastne vnútri toho lišajníku, tak je tá huba napojená na tie riasové bunky takými hýfami a čerpá si z nej ako keby tie živiny. Ono veľmi ťažko sa vlastne posudzuje aj, aj existujú na to rôzne názory že do akej miery je to fair tento vzťah že či to teda vlastne ako keby tá húba nevezní tú riasu uh, je to akože nie je to úplne vyriešená otázka že dajke miery z toho tá riasa benefituje ale ako z mojej skúsenosti sa neoplatí úplne ako antropomorfizovať tieto organizmy a, a, a pozerať sa na to z nejakej akože perspektívy, že ako je to u ľudí lebo v prírode tie veci sú oveľa zložitejšie Uh, líšajníky uh, podľa niektorých štúdí dominujú vlastne až 8% zemského povrchu a je to zaujímavé, že vlastne im sa darí hrozne v takých podmienkach, kde sa nedarí veľa iným organizmom uh, napríklad aj na púšťach alebo na póloch alebo fakt v fakt takých nehostinných podmienkach a to je práve preto, lebo majú túto ako unikátnu symbiózu, ktorá je až taká skoro uh, práveká že tam keď si predstavíme, ako sa kolonizovala zem postupne, kde ešte nebola žiadna pôda, žiadne rastliny, tak vlastne takáto symbioza kde je organizmus, ktorý dokáže žiť len na nejakej skale z nejakých vlastne v podstate splínov vo vzduchu a nepotrebuje toho veľa viac, tak to bolo ako veľmi výhodný uh, veľmi výhodný uh, mod fungovania. Takže uh, to, to, ich vlastne spravilo takými unikátnymi a e, na tých púšťach existujú napríklad aj vo forme tzv. biokôr, kde, kde ten lišajník je len ako keby taká vrstvička na, na, tom piesku, ktorá tam ako keby zadržuje vlhkosť a je skoro neviditeľná, ale e, plní veľmi dôležitú rolu v tom ekosystéme. A existuje štúdiu, kde sa vlastne tieto lišajníky napríklad vysielali do vesmíru a skúmalo sa na nich, ako sú odolné voči radiácií a voči uvežiareniu a zistilo sa, že vlastne majú schopnosť prežiť aj takéto extrémne podmienky, takže sú samozrejme aj také teórie o tom, že ako líšaneky môžu žiť na iných planetách vďaka tejto vlastne svojej odolnosti. Z tých ako povrchov, na ktorých môžu rásť, tak v podstate môžu rásť prakticky na všetkom, čo okolo seba vidíte z mojej skúsenosti okrem možno nejakých plastov a tak dajú sa nájsť na zemi na kameňoch skalách, tam sa rátajú teda aj tie ľuďmi postavené štruktúry ako sú napríklad tie múriky alebo nejaké ako budovy a podobne na mŕtvom dreve alebo na rastlinách dokonca dokážu razej na listoch alebo teda klasickejšie už na kôrach na, na vetvičkách a podobne. No a čo, čo tie líšaníky vlastne v tom ekosystéme robia? Je to viacero veci. E, zachytávajú v podstate to CO2, vzdušný dusík, aj keď toho teda asi až tak veľa nezachytia s tým, akú majú rozlohu a aké sú veľké, ale predsa len trochu niečo robia. E, e, sú súčasťou tzv. sukcesie. E, to je vlastne taký proces, kde... E, príroda postupne ako keby kolonizuje nejaké nehostinné e, prostredie a e, je to v takých štádiách a na konci je teda nejaké akože stabilný ekosystém. Ale v podstate tie lišajníky sú ako niekedy tie, tie prvé, tí prví vyslanci tej prírody, ktorí sa usadia teda na nejakých e, povedzme nehostinných skalách kde prilakajú hmyz, kde prilákajú možno nejaké slímaky, vtáky a tak ďalej. A postupne tieto živočichy tam doťahujú ďalší a ďalší život. Čiže oni tam v podstate slúžia ako ten začiatok toho celého cyklu. E, sú aj dôležitým zdrojom potravy pre rôznych mís. A e, špeciálne pre soby, kde e, pre, pre v tých akože severnejších častiach Európy, tak alebo teda v Kanade, tvoria tvorí lišaníky niekedy až polovicu ich stravy v niektorých obdobiach. Takže... Tam je to uh, veľmi dôležité. Potom sú také akože rostomilejšie uh, užitia, kde uh, si napríklad vtáky uh, vlastne, uh, izolujú svoje hniezda pomocou lišajníkov. A zachytil som aj takú teóriu, že vlastne to nerobia len ako z estetických dôvodov, ale využívajú fakt, že tie lišajníky majú v sebe nejaké... Uh, Buď, buď antibakteriálne metabolity, ktoré ich vlastne ako keby chránia pred nejakými plesňami a tak ďalej, ale aj môžu napríklad mať v sebe nejaké látky, ktoré odpudzujú nejaký hmyz alebo proste nejakú háveď, ktorá by sa im do toho hniezda dostala. Takže z tohto hľadiska to môže mať aj takúto funkciu, že je to vlastne taká ochrana toho hniezda aj po tej chemickej stránke a potom niektoré jašterice, žaby alebo slimáky používajú tieto lišaníky ako vlastne maskovanie, že si ich na seba tak pripevňujú. Čo sa týka využívania ľudí, ľuďmi, tak ono to nie je zase také ako nejaké veľkolepé ako u húb napríklad. Veľakrát ako narážam vlastne na túto otázku, že že prečo vlastne študenty líšaníky, že sa zdajú byť také neveľmi užitočné a v podstate uh, ja si myslím, že nie, nie že treba akože sa zaujímať aj o veci, ktoré nie sú nutne užitočné pre ľudí a nemusí byť všetko buď jedlé, alebo liečivé, alebo proste vyčerpateľné ľuďmi, ale že proste môžu byť zaujímavé samé o sebe, tak ako sú. Ale predsa len ako tu spomeniem nejaké, Veci, čo vlastne ľudia z lišaníkov robia, sú súčasťou uh, korení. Uh, veľa sa používali lišaníky ako vlastne farbiva na textil. Uh, v istom čase vlastne, vlastne v Anglicku. Tak sa vlastne vo veľkom zbierali po celej krajine a vyrábali sa z toho také tie klasické anglické vzory, uh, také tie proste kockované rôzne typy vzorov, a to sa všetko farbilo, alebo to všetko. Veľká časť toho sa farbila uh, lišajníkmi. Takisto v lekárni nájdete napríklad niektoré čaje alebo nejaké liečivé zmesi s plus girkou islandskou, ktorá sa vlastne odporúča na nejaké plúcne problémy. Veľký potenciál sa vlastne prideluje tým tzv. sekundárnym metabolitom. To sú látky, ktoré ten lišanik produkuje vlastne v rámci svojho fungovania. Niekedy na ochranu pred nejakými akože predátormi alebo pred tým, aby bol zjedený. Ale častokrát je to vlastne len taká ako mimovolná vec, tak ako u hub, že huby tiež veľakrát produkujú nejaké proste jedy alebo psychoaktívne látky, ktoré nemajú nutne nejaké využitie pre tú hubu, že ona z toho nejako veľmi neprofituje v rámci toho ekosystému, ale proste to tam vzniká. A týchto látok sú stovky, ktoré sú v podstate ešte stále neobjavené. A z tých, ktoré akože sa využívajú, tak ako je tam potenciál pre antibiotika. Potom, ak si pamätáte zo strednej alebo zo základnej školy, vlastne taký ten papierik na testovanie pH nejakej zlúčeniny, tak tam e, tam e, to sa vlastne vyrába ako keby z líšaníku. A takisto vlastne sa skúmajú tieto metabolity ako možné e, látky pred ochranou, pred uvežiarením, teda že by sa vlastne nejako extrahovala tá schopnosť z chrániť sa pred UV nejako ďalej pomocou tej, tej chémie. Hej. Na Slovensku sa to až tak veľmi nerobí, ale v severských krajinách môžete nájsť, že tými lišajníkmi sa vlastne aj tak vyplňajú také diery na nejakých tradičných drevených stavbách, u nás sú to skôr machy. Z toho čo viem, že vlastne v dreveniciach ako máte tie veľké trámy, na sebe položené, tak ľudia vlastne obchávali mach medzi tie diery a tým dodávali ako keby nejakú izoláciu tak toto isté vlastne sa s tým robí aj e, sa robí s líšajníkmi ale teda v nejakých akože severskejších krajinách a e, takisto sú tam také veci ako výroba vencov e, toto tu vlastne nemám spomenuté, ale jeden, líša, jeden líšajník ktorý je celkom hojný v Európe tak sa používa aj pri výrobe parfémov, že sa ho zbiera akože tony ročne po Európe a e, používa sa ako fixatívu alebo niečo, tak nech sa volá tá proste úloha jeho, ale v podstate to robí to, že sa primieša do tej zmesi tých vôní a ako keby dlhšie udržiavajú stabilnou a e, Akustické izolácie, to si asi viete predstaviť, čo je, to v podstate tie líšajníky ako keby zgučia do takej nejakej masy, ktorá potom má nejaké absorčné vlastnosti, to mi príde akože trochu možno uh, neúplne ideálne využitie, lebo treba veľa líšajníkov na také niečo a asi budú aj efektívnejšie materiály. A potom je taká zaujímavá ako drobnosť, čo možno ocenia niektorí, že vlastne takí, čo si stávajú modelové železnice alebo nejaké malé architektonické modely, tak veľakrát tie vlastne malé stromčeky, čo tam sú, tak sú vyrábané vlastne z líšajníkov, lebo majú v podstate takú podobnú konárovitú štruktúru. No ale úplne akože asi najzajímavejším použitím líšajníkov je na takzvaný biomonitoring, kde slúžia ako tzv. bioindikátory. A môžeme si to predstaviť ako v podstate také malé senzory kvality ovzdušia a prostredia. Tuto na tej fotke je vidno, to som odfotil ja, a je tam teda konár, ktorý je porastený lišaníkom Xantoria parietina. A v pozadí je vlastne najväčšia slovenská rafinéria Slovnaft, z ktorej sa permanentne linie taký akože dosť e, nepríjemný smrad a tento lyšaník si tam proste hojne e, rastie e, pri nej a, a v podstate som to sem dal preto, aby som vlastne začal rozprávať o tom, že častokrát počujem o tom, že ak niekde rastú lišaníky, tak tam musí byť dobrý vzduch. No ako môžete vidieť, tak to úplne možno tak nie je častokrát práve tie lišajníky môžu byť naopak vlastne signalizáciou nejakého problému. Nehovorím, ja že tu na konkrétne je to nejaká priama korelácia s tým slovna v tom, ale v podstate tie lišajníky reagujú na to prostredie, ale nie vždy tak, ako si my predstavujeme. Čiže niekedy naozaj ich môže nejaké znečistenie pritiahnuť skôr ako odradiť. A Uh, tu na konkrétne tento druh, tak Santoria parietina, tak jej sa obzvlášť darí v ovzduši, kde je veľa ako dusikatých zlúčaní, ktoré vlastne sa tam dostávajú z hnoju. Takže uh, tu nám môže vlastne to byť uh, signalizácia akože vlastne toho, že to rastie popri nejakých poliach, ktoré sú pravdepodobne hojne hojené, hnojené. A uh, vlastne nie je to ako vôbec, nesvedčí to o tom, že by tam bol nejaký kvalitný vzduch, ale teda naopak. Ono je to e, zaujímavé v tom, že samozrejme vedci vedia merať kvalitu ovzdušia aj úplne nejakými precíznymi mašinami, ktoré by rozmiestnili po priestore a zberali by z nich dáta. Ale tie lišaníky v podstate nás nestoja nič. E, Rastú si proste samé od seba a tým vlastne ako ich skúmame, tak nám dávajú ako keby aj spätnú nejakú hodnotu, že vlastne aj keď napríklad ten lišaniek ako zanalyzujeme, tak dokážeme z jeho vlastne stieľky uh, získať informácie o minulosti, čo sa tam vlastne dialo s tým znečistením, či sú tam nejaké radioaktívne prvky a tak vlastne tie lišaníky tak ako huby do seba naťahujú hrozne veľa veci z prostredia a môžu slúžiť ako keby taký, ako takí pamätníci toho, čo sa tam v tom ovzduší a s tým znečistením dialo. Čiže aj z tohto hľadiska je to zaujímavé. Ako to som vlastne nespomenul uh, v tej úvodnej časti, ale lišaniky rastú extrémne pomaly. Uh, tie najpomalšie rastú aj tak, že povedzme 0,1 mm za rok tie najrychlejšie možno pár centimetrov za rok, ale to sú skôr ako výnimky. Uh, taká bežná tá rýchlosť je do toho centimetra za rok z toho, čo som ako naštudoval, obzvlášť pri tých mestských lišajníkoch. Takže keď nájdete nejaký lišajník, ktorý má povedzme 10 cm, tak on môže mať kľudne aj 20-30 rokov alebo aj viac. Čiže on si naozaj môže pamätať ešte úplne iné kvality ovzdušia a tak. No a vlastne, ako sa začalo dbať na kvalitu ovzdušia v nejakých, myslím, že to bolo 80 rokoch alebo 90 rokoch, kedy vlastne sa začali riešiť problém kyslých dažďov, tak sa aj niektoré lišaníkové druhy vlastne vracajú naspäť do, do, toho mestského prostredia, ktoré tam neboli a vlastne toto je taká ako keby jedna z mála dobrých správ, čo budete počuť o ekosystémoch, že vlastne je aj nejaký viditeľný efekt toho, že sa napríklad e, proste niečo robilo s tými kyslými dažďami a naozaj to vidno aj v tých lišaníkoch a v ich ako diverzite a kvalite. E, toto je vlastne prípad takého lišaníka, ktorý je vlastne opakom toho klasického bioindikátora, ako by sme si ho predstavovali. Je to lišaník, o ktorom vlastne sa hovorí, že nejako jeho habitat súvisí so sopkami a so sopečným vlastne prachom a vzduchom. A tento lišaník sa dostal uh, tento sa dostal do povedomia tým, že vlastne on začal rásť v mestách vďaka tomu znečisteniu. Že jemu proste sa tak páčilo to znečistenie miest, že sa stal ako keby dominantným druhom v istej dobe. Myslím, že už v nejakom 19. storočí alebo tak vlastne keď, keď sa veľa kúrilo uhlím a podobne, tak mu to vlastne možno pripomínalo nejako uh, to sopečné prostredie a uh, bol ako keby signalizátorom toho, toho znečistenia, a, ale akože sa mu darilo. Hej? A vlastne teraz postupne ako tie kysle dažde ubudli, tak, uh, tak vlastne z tých miest mizne a vlastne stáva sa akože vzácnejším druhom a tiež je citlivý zase na tieto dusíkaté zlučenie, takže tie ho zase vytláčajú z toho mesta, že nielen že to, že mu chýba to znečistenie, ale prišlo iné znečistenie, ktoré mu zase nevyhovuje, takže ten zase mízne ďalej. Uh, tu je taká zaujímavá uh, štúdia, ktorá sa robila v Taliansku, myslím, kde na, na jednej mape, na tej Vlavo, je vlastne veci merali biodiverzitu lišaníkov, čiže chodili po rôznych miestach a vlastne merali, že napríklad na jednom strome koľko rôznych druhov lišaníkov namerajú, to sa zapísalo do mapy a vlastne čím nižšia biodiverzita, tým je to červenejšie a na pravej strane vidíte umrtnosť na rakovinu plúc u mužov. Čiže je tam vidno akúsi koreláciu medzi tým, že tá biodiverzita líšaníkov ako keby reflektuje tú čistotu ovzdušia a tým reflektuje vlastne aj tie no, plúcne problémy u ľudí. Čiže ako tiež ako veľmi zaujímavá, zaujímavá vec. Tam je vlastne zaujímavé spomenúť to, že e, sa vlastne rieši tá biodiverzita. Že nerieši sa, že napríklad boli tu takéto druhy lišajníkov, ale vyslovenia, že čím viac druhov lišajníkov, tým je šanca, že je tam teda čistejší vzduch. No a teraz, prepačte, napijem sa. Takže teraz by som povedal niečo trochu o stavbe lišajníkov. E, pre tých, ktorých teda uh, tie lišaníky tak viac zaujímajú, tak tieto mňa zaujímavé, lebo vlastne je to dôležité aj poznať, ak sa ich teda budete pokúšať nejako identifikovať alebo nejako snažiť sa pochopiť, ako vlastne fungujú. Čiže také základné uh, tvary lišanikov uh, sú v podstate tri, uh, ale ako reálne ich je viac, ale hovorím, že budem to tu tak zjednodušovať. Prvé sú také kôrovité, ktoré sú v podstate len také, ja to volám, že dvojrozmerné lišaníky, že oni sú vyslovene ako keby zapustené do toho povrchu, na ktorom rastú. A to sú vlastne tie, ktoré často rastú na tom petržalskom betóne napríklad, alebo v mestách. Oni vlastne aj patria k tým najodolnejším voči rôznym formám znečistenia, čiže tam práve to, to mestské prostredie im vyhovuje. A, a takisto tiež rastú veľmi pomaly. Potom sú lupeňovité. ako napríklad tá spomínaná xantoria. E, tak tá má vlastne ako keby také laloky, ktoré sú nadvihnuté nad ten substrát. A je to už viac trochu trojrozmerné a vyčneva to. E, z pravidla tie lupeňovité majú vlastne dve strany tej stielky, že majú ako keby vrchnú časť a spodnú časť. Pri tých kôrovitých, tak tá spodná časť je ako keby úplne zapustená do toho substrátu. A potom sú kríčkovité, ktoré sú také ako že... Uh, najkrajšie, ktoré robia také vyslovene vystuple štruktúry ako tam vidno na tom obrázku uh, toto je Lecidola stigmata a je príklad takého lišajníka ktorý je um, ten ako toho prvého typu, toho kôrovitého typu uh, ako vidíte on je úplne taký zapustený uh, aby, možno to nie je z tej fotky úplne jasné, ale ten lišajník je vlastne to sú tie čierne uh, bodky a takéto šedé okolo nich Takéto zeleno-biele bodky, to už je zase iný druh lišeniku a tie zelené, také chuchmáče, tak to je zase ďalší typ lišeniku, čiže častokrát ich nájdete takto pokope. Uh, parmelina tiliacea, uh, dobrý príklad uh, lúpeňovitého lišeniku, tento som našiel v Petržalskom lese, čiže uh, to už je akože niečo, čo nerastie na betóne, ale vidíte, že to je na nejakom dreve. Uh, je to taký druh, ktorý je radený medzi uh, takmer ohrozené a je super ho vidieť, že sa nachádza aj napríklad v Petržalke, čo je akože priestor, kde, sa, kde by som predpokladal, že teda je dosť nečistenia. Ale možno to je zrovna ten príklad toho, že vlastne sa lišajníky vracajú do miest, vďaka tomu čistejšiemu vzdušiu. Uh, a toto je Kladonia, uh, to je lišajník, ktorý má takéto krásne trúbky. Je ich strašne veľa druhov, ktoré niekedy sa ťažko no, rozoznávajú, ale uh, keď si budete všímať v lesoch, hlavne v takých akože trochu vzdialenejších, uh, možno od nejakých akože znečistujúcich ciest a podobne, nejaké staré uh, prachnivejúce drevo alebo nejaké pne, tak uh, by ste mali takéto niečo nájsť a sú veľmi fotogenické a také proste ľúbivé. Uh, Poviem teda niečo k tomu, k tej stavbe toho lišajníku, čo už som trochu načal. On v podstate je zložený teda z toho mykobionta, čo je tá huba, a fotobionta. A fotobiont je tu vyznačený tou oranžovou farbou. Takže ako vidíme, tak na vrchu je nejaká ochrana kôra, ktorá vlastne robí tú ochranu od tých ako elementov a uvežiarenia. Pod ňou je teda ten fotobiont, čo môže byť napríklad tá Riasa, uh, alebo teda tá sinica, pod ňou je stržeň, čo je vlastne tá ako keby hubová časť, tie hífy, ktoré sú nápojené na tie riasy. Oni inač uh, robia aj takú vec, že vypúšťajú také látky, ktoré narúšajú ako keby tú bunkovú stenu tých rias, aby z nich lepšie mohli vyciciavať vysi tie cukry. Že tiež také ako že, <laughs> neviem, že neviem, či to je úplne fair symbioza v takýchto prípadoch. Uh, a potom zo spodu pri tých ako lupeňovitých a tých viac trojrozmerných je tiež kôra, a niekedy sa tam nachádzajú tzv. ríziny, čo sú také malé e, výrastky hyfovité, ktoré trochu pripomínajú nejaké korienky, ale vôbec tak neslúžia oni e, čisto väčšinou nejako mechanicky sa slúžia na to, aby sa nejak mechanicky pripájali k tomu podkladu. E, tuto je vlastne e, rez lišajníkom pod mikroskopom, ktorý mi pomohol pripraviť Adam Pohorsky, za čo mu veľmi Ďakujem. E, vidno tam vlastne tú, tú kôru na vrchu, pod ňou je teda ten fotobiont a pod ňou je teda tá, tá, medula a vidno tam aj jednu rízinu. Takže e, takto to vyzerá aj v realite, že nie je to úplne ďaleko tá ilustrácia od toho, že čo to naozaj je. E, e, no a teraz by som prešiel k rozmnožovaniu. E, oni sa v podstate môžu rozmnožovať buď sexuálne alebo asexuálne pri sexuálnom rozmnožovaní tak to je v podstate veľmi podobné tomu ako sa rozmnožujú huby čiže pomocou spor alebo teda výtrusov tieto výtrusy vznikajú v plodniciach ktoré sú v podstate to, to isté ako nejaké hubové plodnice teda že je to niečo čo si tá huba vytvorila aby sa rozmnožila, aby v nej vznikli výtrusy a šírili sa ďalej Hlavné typy tých podnic sú apotecia a peritécia. Tie apotecia sú úplne najčastejšie ako z týchto sexuálnych štruktúr. Vyzerajú ako také malé poháriky, alebo teda v Anglicku to volajú že gem tarts, že to sú také tie proste malé tortičky, ktoré sú tak vyplnené z zhora. A keď sa na to prizrete na niektorých líšaníkoch, tak to tak naozaj vyzerá. Uh, iní ľudia tomu zase hovoria že to sú šrečie uši že ak ste videli rozprávku šrek tak on mal proste také uši, čo boli také lieviky na koncoch uh, takže tak podobne to vyzerá tam vlastne dozrievajú, uh, vznikajú a dozrievajú tie spory uh, podobnou štruktúrou je aj peritecium ale to je už trochu také vzácnejšie u tých líšaníkov že to som musel naozaj akože hľadať taký líšaník, ktorý by ich mal uh, oni vyzerajú ako také malé proste pupáky na, na, na kôre toho lišaníku. Ako keď si pozriete tu na tú fotku, tak sú to také vlastne čierne, vyvyšené bodky. Oni majú takú malú dierku a vnútri vlastne je niečo podobné ako to apotécium, len je to teda zapustené do toho, do toho ako keby do tej stielky. E, potom vlastne sú tam teda asexuálne rozmnožovacie štruktúry, ktorých je e, niekoľko. Ja tu teda spomeniem tie najhlavnejšie, tie najzákladnejšie. E, sú to teda soredia, kde v podstate vznikajú na povrchu tej stielky také malé, také ako keby granulky, kde je aj ten fotobiont, aj vlákna toho, e, vlákna tej huby, kde sú tak ako keby spojené a tie sa potom vlastne môžu niekde rozfúknuť alebo nejaký hmyzí hodnieť. Ho a keď takéto granulka dopadne niekde na nejaký vhodný substrat, tak tam môže vlastne začať rásť e, ďalší lišajník Čo je super e, z toho hľadiska, že keď sa rozmnožujú spórami, tak je to veľa zložitejšie a vlastne tá spóra na sebe nemá toho, toho fotobián, toho, toho, toho ako keby riasového partnera. Čiže ona nielenže musí akože vykličiť, nájsť si ďalšiu spóru, s ňou sa spojiť ale musí ešte aj nájsť ako keby vhodného fotobionta, ktorý s nimi bude existovať ako tá celá symbióza. Podobnou štruktúrou sú aj izidia, čo je tiež také niečo, čo si ten líšaník vyrába na povrchu také malé valčekovité alebo gombikovité štruktúry, ktoré v sebe majú v podstate tiež časť tej huby a časť toho fotobionta. keď sa odlomia, tak vlastne tiež môžu sa ako keby nejako rozšíriť ďalej. No a potom je ešte také špecifické, alebo teda špecifické, ako e, zvláštnejšie rozmnožovanie, to je pomocou konídy a to vzniká v niečom, čo sa volá piknidium, je to tiež ako keby taký pupak, len väčšinou teda menší ako peritecia. A vnútri vznikajú takéto, takéto piknidiospory. E, nie sú to ozajské spory, ale je to v podstate časť, také akože špecializované hyfy, ktorá sa rozdelí na také malé kúsky a tie sa podlamujú a môže z nich znovu začať raz Tieto asexuálne spôsoby teda, to, je, to, si môžete predstaviť ako keď robíte odrezky z rastliny, hej? že ona sa nerozmnoží semiačkami, ale v podstate ju len naklonujete ďalej. Čo má svoje aj výhody a nevýhody, lebo v podstate sa tam ako keby neprebehne ten genetický proces, ale je to jednoduchšie pre ten lišajník a ako som hovoril tým, že je tam vlastne s tým častokrát spojený ten fotobiont priamo, tak vlastne majú väčšiu šancu na úspech sa takto rozmnožiť. Uh, to apotécium, keď prerežeme, vyzerá nejak takto. Toto je môj prvý pokus mikroskopovania apotécia. Toto je už druhý pokus, ktorý som znovu s Adamom Polhorským uh, takto odfotil. Tam uh, už je to všetko lepšie vidno keď sa pozriete, je tam teda znovu ten fotobiont, ktorý nemusí v tých apotéciach byť, ale tu je. A potom je tam tá plodná vrstva, kde vidíte také malé ako keby čierne nejaké bodky v takých ako keby uskupeniach a to sú práve tie spory e, tej huby, ktoré sú v tzv. vreckách. Môže ich tam byť 8, môže ich tam byť aj oveľa viac. E, a oni tam postupne dozrievajú a keď sú zrelé, tak to vlastne tak vystrelí a tie spory sa ako keby vystrelujú do vzduchu a šíria ďalej. Uh, a, a poté sa teda, tam je z hora vidno fotku toho ako to vyzerá, to čo je tam prerezané. Čiže predstavte si, že zoberiete hen ten tanierik a takto z neho spravíte veľmi ten, tenký slice, tak takto to nejako vyzerá. To peritecium vyzerá zase takto, čiže zase sú tam vidno tie malé spory, Uh, nie je tu vidno úplne dobre na tejto fotke tá, tá dierka, ktorú by mali uniknúť, ale je tam, len je strašne malá a niekedy ju není úplne vidno. A tuto sú zase soredia, alebo teda tie soraly. Soredia sú tie jednotlivé granulky a soraly sú tie útvary, do ktorých sa tvarujú. Uh, to len aby bola jasná tá terminológia. Čiže sú to také naozaj ako keby taký malý prach, na povrchu toho lišajníka alebo môže byť na, na tých okrajoch toho lišajníka. Môže, tam, tam akože je veľa rôznych spôsobov, uh, ako môžu vznikať. Toto sú zase tie izidia. Uh, keď sa dobre zapozeráte, tu sú také ako keby valčekovité až gulovité. Uh, častokrát ináč tieto veci, čo ukazujem, tak to sú vlastne dôležité identifikačné znaky, že napríklad vám niekto povie, že uh, môže to byť takýto alebo takýto lišaník, pozrite sa, že akého tváru má Izidia. A teraz vy musíte pozerať na ten tvár a analyzovať ho. A tu sú zase akože pohľad na tie piknidia. Nepr nepridal som sem priere s tým, ale uh, sú vyzerá to v podstate veľmi podobne ako tie peritecia. Len je to teda menšie a nie sú tam spory, ale sú tam teda tie piknidio spory. Uh, ešte dôležitá štruktúra, ktorá nesúvisí úplne priamo s rozmnožovaním, ale je dôležitá pre tú identifikačnú prácu, sú uh, tzv. pseudocifelia makuli. Uh, uh, je to taká vec, ktorá tiež akože uh, som jej najprv neprikladal váhu, ale potom sa mi presne stalo to, že človek to vidí vlastne pri tej identifikácii, že zrazu musí zistiť, typ pseudocifel a, a tak ďalej, čiže tie pseudocifely to sú také biele uh, ako keby prasklinky, keď sa pozriete na ten lišajník, hlavne tam v tej ľavej časti sú tam také také puklinky uh, a ono to vzniká tak, že vlastne tá stielka sa ako keby uh, v tých bodoch tak zohne a praskne a vidno tam ako keby pod tým fotobiontom a pod tou kôrou tú, tú stržeň, alebo tú medulu tú, tú, tú hubu priamo a tým, tým vlastne sa ako keby tak trochu odhalí a to je ako keby často rozoznávací znak napríklad tohto druhu tá parmelia sulcata má presne takéto pseudocifely a to je jej ako keby znak tam na nich vlastne sa aj zvyknú robiť tie soraly alebo teda tie soredia začnú vznikať vlastne na tých pseudocifelách tu je zase uh, punktelia subredukta. Uh, to som tiež ináč. Obidve tieto sú odfotené v petržalke. Uh, tam má zase také pseudocifely, ktoré sú také bodky. Ako keby tie praskliny nevznikajú ako také podlhovasté, ale také erupcie. A tam zase na nich vznikajú tieto uh, soraly. Tuto som vlastne odfotil na nej aj tie ríziny, čo som spomínal. Tie ako keby malé štruktúry, ktorými sa uh, prichytáva ten lišajník o svoj povrch. Tie tiež môžu byť ako keby identifikačným znakom. Uh, keď si všimnete tú mierku, tak vidíte, že 1 mm koľko je a tak si viete asi predstaviť, aké miniatúrne tie riziny sú. Ale uh, sú veľmi roztomilé. No a tu by som uh, spravil takú malú ako keby púť za líšajníkmi, že napríklad taký projekt, čo som uh, alebo projekt. Proste niečo, na čo som sa podujal nedávno, že pred vlastne tou dielňou, pred tým lomom je takýto, takáto skrinka, kde uh, je uzáver na plyn pre ten panelák. Tak som sa vlastne na ňu tak prišiel zblízka pozrieť a zistil som, že na nej rastie niekoľko druhov lišaníkov. Čiže to je vlastne také niečo, čo by mohol spraviť každý z vás, že vybrať sa von a nájsť takúto nejakú štruktúru a dobre sa k nej prizrieť a e, začať si všímať, čo, čo, sa vlastne na nej deje. No a e, je ich tam minimálne 6 druhov som našiel. E, sú tam proste takéto bodky, alebo teda to sú vlastne apotécia, ktoré vychádzajú z takej tmavej šedej veci. Je to lišanie, ktorý sa volá Myriolecis z Dispersa. Potom sú tam nejaké lúpeňovité veci, ako tie Vlavofile, Fiscia alebo Fiscia. Alebo potom takéto farebnejšie veci, e, proste nejaká, e, holo, e, ako to volá, flavoplaca, holokarpa, alebo kandelariela. Proste zrazu som si tam začal všímať takéto mikroštruktúry, začal som ich fotiť a identifikovať. A prišlo mi to strašne pekné, hej, že vlastne nemusím ani nikam chodiť, nemusím chodiť ako do hôr, hľadať nejaké vzácne lišajníky, ale môžem ako keby ne, ne, o poznávaní lišajníkov. Uh, takže poviem ešte niečo k tej identifikácii, že ako to vlastne celé prebieha. Uh, v prvom rade je dôležité všímať si ten typ stielky, hej, že či to je teda ten uh, kríčkovitý lišaník, alebo lupeňovitý, alebo vlastne čo to vlastne je ten jeho hlavný tvar a farby. To sú také akože základné veci, ktoré nepotrebujete ani nejako vedecky uh, analyzovať. Uh, takisto substrát. Hej, že všimnúť si, že čo je vlastne ten materiál, na ktorom rastie, že veľa tých líšaníkov má nejakú preferenciu ohľadom toho, na čom chce rásť. A uh, tak vlastne to sú nejaké dôležité identifikačné znaky. Potom sú tam tie veci, čo som spomínal a to sú častokrát tie rozmnožovacie útvary, čiže či má ten líšaník tie sorália alebo apotécia, alebo čím sa vlastne rozmnožuje. To je ďalší faktor, ktorý môže ako keby vám napovedať niečo k tomu, kam, kam sa pozerať. A potom k tým pokročilejším metodám e, patrí teda e, skúmanie ich chemických reakcií. E, k tomu sa dostanem, ale ešte poviem k tomu, že na tieto prvé tri veci tak častokrát vlastne budete potrebovať nejakú lupu. E, odporúča sa tak minimálne 10-násobná lupa e, na niečo takéto. Ja, ja tu mám uh, takú malú lupu značky Belomo, čo je vlastne taká nejaká bieloruská firma, ktorá vyrába pomerne kvalitné lupy. Dá sa to objednať cez internet, toto je konkrétne 10 násobná. A vlastne s tou lupou si môžete začať tie lišaniky pozerať zblízka, lebo voľným okom tam veľa toho až tak neuvidíte častokrát, čiže treba vlastne zobrať ten lišanik alebo teda <laughs> k tej štruktúre a začať sa vlastne na to nejako detálne pozerať a všímať si, čo sa tam deje. Najlepšie si možno aj popisovať rovno niekde na papier, že čo tam vidíte, aké štruktúry, aké farby. A to postupne sa akože k tomu lingu aj dostanete, že ako sa čo volá a podobne. Uh, takže k tým reakciám. Veľa lišajníkov sa rozlišuje aj tzv. chemickými reakciami, ktoré sa v tom lichenologickom svete volajú KC a P. Jedná uh, jedna sa o reakcie na tri rôzne chemikálie. Prvá je hydroxid raselný, druhá je C, je vlastne chlórna sodný, čo je savo. A tretie je P, a to si nepamätám presne, čo, ako, je, ako sa volá tá látka. Počkajte sekundu. Ja som si ich sem dneska aj prinesol na toto natáčanie. Volá sa to Fenil, and Diamin. Takto. Dá sa to kúpiť na internete. Ja to mám v takýchto fláštičkách, vlastne tie chemikálie. A e, vlastne častokrát tá reakcia toho lišajníku na takúto chemikáliu vám môže povedať niečo o tom druhu. Tu na napríklad, keď sa pozriete na tú fotku, čo som tam dal, tak to je fotené ce, mobilom vlastne cez lupu a vidno, že tam je niečo také tmavo purpurové a to je v podstate, že som kvapol toto KOH na ten lišajník a on takto zareagoval. Tá reakcia je vlastne spôsobená tými chemikáliami, ktoré v sebe má, ktoré proste takto, takouto farbou reagujú. To sa tiež používa aj u húb, ale u lišaníkov je to fakt, že kľúčové pri veľa identifikáciách byť schopný ako keby vyhodnotiť túto reakciu. Niekedy stačí kvapnúť takto na vrch toho lišajníku pre tie pokročilejšie metódy sa tam vlastne musí kvapnúť ako keby aj na uh, tú vnútornú vrstvu. Čiže zobrať ten lišajník, zoškrabať z neho toho fotobionta a tú vrchnú kôru a kvapnúť to až priamo na tú medu a sledovať jej reakciu. Čo, je akože, čo mi trvalo celkom dlho, ako kým som sa k tomu dostal a kým som sa to naučil robiť, ale dá sa to. No a Uh, tieto veci v podstate si môžete aj sami ľahko vyrobiť až na tú poslednú ten Fenil and si treba objednať na internete, ale Savo sa dá kúpiť v drogerii a Kauha tiež by malo byť, vlastne to sa myslím, že používa na čistenie uh, vlastne zapchatých odtokov alebo tak, alebo keď mi napíšete, vám to môžem tiež namiešať, lebo mám vlastne nakúpené na to uh, veci. Takže stačí sa ozvať. A potom ešte jedna metóda určovania, ktorá je e, vlastne fluorescencia, že sa zasvieti na ten lišanik UV svetlom a pozera sa tá reakcia, lebo to tiež častokrát svedčí o e, vlastne prítomnosti nejakých e, chemických látok, ktoré u iných lyšaníkov nemusia byť a tam to vlastne ako reaguje. Čiže UV baterka s 365 nm svetlom. E, a tak ako u hub, tak aj u lišajníkov sa niekedy treba pozrieť vlastne aj mikroskopicky na ten lišajník. Napríklad e, túto pri tej Aure, Aureli, čo je v právo hore, tak vlastne tam je jeden veľmi podobný druh a e, hlavný rozdiel medzi nimi je taký, že vlastne treba spraviť z neho res a pozrieť sa, e, koľko vitrusov je v jednom vrecku toho apotécia. Proste, akože celkom pokročila vec, ale nechcem, aby vás takéto veci odradili od toho, lebo veľa tých lišaníkov proste môžete určovať aj makroskopicky bez nejakých akože špeciálnych nástrojov a bez mikroskopu a maximálne možno s tými chemikáliami a s nejakou lupou si viete vystačiť. Takto to vyzerá vlastne, keď robím nejaké tie chemické testy na tých lišaníkoch, keď mám napríklad nejakú položku z lesa, lebo ja si veľakrát tie lišaniky vlastne zoberiem aj k sebe no, do svojej zbierky a potom vlastne na nich môžem takto ako keby robiť tie pokusy alebo teda skúmať tie chemické reakcie, čiže mám takúto binokulárnu lupu alebo, no, myslím, že lupa sa tomu hovorí tiež kde máte ako keby taký stereobraz má to proste nejaké zväčšenie a môžete si pozrieť dôkladne ten lišaník a vlastne kvapnem si takúto nejakú látku niekde na bok a potom vlastne nejakým malým tenkým predmetom to nanesiem na, na tú kôru toho lišaniku, lebo jedna, veľk, jedna, kvápka z tohto by bola strašne zbytočne veľká, čo mne stačí taká mikrokvápka, ktorou napríklad potrem nejakú časť toho lišaniku a pozerám, ako sa zafarbí. Tuto uh, sa zafarbil nejako a uh, to K, reakcia na KOH alebo na to SAVO je taká, že vlastne zmení farbu na žltú alebo takú žltou oranžovú, ako vidíte, Uh, čiže to mi dalo nejaké akože indície k tomu aký druh by to mohol byť a uh, to menenie farby je také že uh, niekedy môže byť strašne rýchle a niekedy môže byť také pomalšie takže a niekedy môže byť také že sa tá farba zmení napríklad že na 5 sekúnd a potom sa vráti naspäť takže treba naozaj ako sledovať čo sa tam presne deje s tým lišenikom že nie je to vždy rovnaké a identické Uh, tu som vlastne pre vás prichystal ako vyzerá taký nejaký ukážkový zápis v atlase uh, napríklad pri tom akože jednom z najbežnejších lišaníkov ktorý nájdete aspoň teda tu tam v Bratislave to tak je toto Xantoria parietina je taký druh ktorý teda má rád tie ten dusikatý uh, vzduch a nevadí mu znečistenie mestské až tak čiže tu máte vždycky napísané typ stielky Uh, aké má farby, aké má laloky, či má teda tie riziny či má apotécia, aké sú farby na aký má substrát a na konci toho zoznamu vidíte že je vlastne, sú tie reakcie že kôra je k plus fialová to k plus znamená, že je tam reakcia keď je k minus, že je to bez reakcie alebo ďalší uh, veľmi uh, bežný druh sú tieto fiscie. rôznych druhov, napríklad fyscia stellaris, ktorá je aj podobná fyscii iPOly, tak uh, Zase tu máte ako keby nejaký ich charakteristík a vlastne vy už všetky tieto slova po tejto prezentácii poznáte, ktoré sú tu napísané Apotécia, viete čo sú rizny, viete čo sú reakcie, viete čo sú, takže v podstate už ste, uh, pripravení uh, určovať. Uh, ďalší druh, protoparmeliopsis muralis. Uh, veľmi bežný druh, jeden vlastne z takých akože prvých, čo som začal fotiť. Uh, zase som tu vypísal nejaké jeho charakteristiky. No a všetky tieto veci, čo som tu dneska spomenul, tak vlastne by som vám chcel teraz ako predstaviť takú platformu, ktorú som na ne vytvoril, ktorá sa volá, že Líšajníky SK. A všetko vlastne, čo ste v tejto prezentácii videli, a vrátane aj týchto popisov lišaníkov, aj tých fotiek, aj tých informácií, tak e, sa tam snažím nejako kolektovať a e, od tohto momentu je ako verejne otvorená a prístupná a e, keď ste teda, teda počas tejto prezentácie e, niečo e, nestihli alebo nepochopili, tak kľudne si na túto stránku kliknete a tam to nájdete a ak tam nájdete nejakú chybu, tak mi prosím neváhajte napísať na info SK a ja to tam veľmi rád opravím alebo doplním čo bude treba e, potom tu sú nejaké moje e, kontá ak ma chcete nejako sledovať ďalej na Instagrame alebo na iNaturaliste a e, vlastne k tomu iNaturalistu pre tých čo to nepoznáte ešte poviem niečo nakoniec je to taká platforma, kde vlastne ľudia z celého sveta nahrávajú svoje nálezdy nejakých živých organizmov. Čiže napríklad ja tam nahrávam teda lišajníky a huby a prebieha to tak, že si odfotím niečo, čo ma zaujíma, nejaký lišajník, nahrám ho tam, dám tam GPS, koordináty, nejaký čas a napríklad nejaké indicie pre určenie, keď neviem, čo to je. A teraz vlastne to existuje v celosvetovej databáze ako nejaký bod, že tu nad bol tento organizmus zachytený, zaznamenaný. A teraz napríklad ja postupne tam môžem doplňať nejaké informácie, pridávať ďalšie fotky a vytvárať si takúto databázu svojich nálezov lišaníkov. A to je vlastne technológia, ktorú som aj dosť extenzívne využil pri vytváraní tej knihy o petržalských lišaníkoch, že som v podstate už mal zapísané tie svoje nálezy nejako na mape v tejto databáze a mohol som sa k tomu vrácať, mohol som ich určovať, mohol som konzultovať s odborníkmi vlastne ich určenie čiže podľa mňa super platforma a má aj takú funkciu, ktorá je uh, vlastne dosť dobrá podľa mňa, je že ono vám to dokáže ako keby na základe umalej inteligencie nejako pomôcť tým určením. Nie je to samozrejme 100% lebo to proste nie je akože odborník na lišajníky, ale je to stále len robot ale pri veľa lišaníkoch je naozaj ako e, prekvapivo dobrý. Že také tie základné druhy, keď tam odfotíte a spýtate sa ho, že čo si teda myslí, že to je, obzvlášť keď mu teda vyplníte správnu lokáciu, lebo on používa aj tú lokáciu, kde ste na vyhodnotenie toho, čo by to mohlo byť, tak e, častokrát dá akože veľmi dobrý typ a e, akože až pozorúhodne dobrý typ na to e, e, nasmerovanie. A potom vlastne si môžete otvoriť nejaký atlas alebo nejaký teda online atlas, lebo uh, slovenských a českých uh, atlasov líšaníkov veľa nie je, tak uh, a pozrieť si napríklad aspoň ten rod a začať v ňom listovať a možno zistíte, že vlastne to dokážete určiť potom následne. Na základe tejto indície. Čiže podľa mňa super projekt a moje nálezy tam teda nájdete tiež a ma, volám sa tam hen tak ako sa volám. A to je e, odo mňa všetko. Chcel by som vám popriať štúdiu zdar. A teda, e, ak máte nejaké otázky, idem sa pozrieť do četu a e, ďakujem vám za pozornosť. No vidím tu nejaké otázky, e, tak pokúsim sa ich odpovedať, ak budem vedieť. Nepoužívají sa na extenzívne zahradničení zelené strechy skalky. Určite sa dajú, ale ako s tým pestovaním lišanikov je to pomerne ťažké v zmysle, že uh, to je akože stále veľmi divoký organizmus, ktorý sa nedá vyslovene že pestovať. Že on, on si proste, on si vyberie, že či bude niekde raz alebo nie. A dá sa si transplantovať, hej? že zobrať kus tej stielky a niekde ju pricapiť a dúfať, že sa tam rozrastie, ale to nie je ako pestovanie rastlín, úplne porovnateľné. Aká je životnosť líšajníkov? No, existuje uh, zaznamenaný jeden líšajník niekde akože v nejakých severských oblastiach, ktorý by mal mať že niekoľko tisíc rokov. A to je práve jeden z tých, ktorý rastie tak akože 0,1 mm za rok a podobne. Ono ináč, uh, tie líšajníky sa častokrát používajú vlastne aj na takú vec, čo sa volá lichenometria, že pomocou toho, že my vieme ako keby skúmaním odhadnúť, ako rýchlo tie líšajníky rastú, tak vieme ako keby datovať niektoré objekty, že na Stonehenge rastú hej, líšajníky, ktoré hm, proste majú nejaký polomér a na základe toho poloméru tie veci skúmajú vlastne nejaký vek nejakých udalostí v minulosti a podobne. Miko Beyond Lišeniku je v Řecku vytrusná houba. Uh, hej, uh, vo väčšine prípadov hej, ale sú aj výnimky. Sú aj uh, Bazidio Micety, teda, ako sa to volá po slovensky. No proste tie druhé. <laughs> tak uh, je, sú Lišeniky, ktoré tvoria symbiózu aj s takými. A vlastne vtedy tvoria aj ako, uh, veci, ktoré vyzerajú vyslovene ako huby. Uh, myslím, že napríklad ten lichenom Omphalia, druh, uh, alebo teda rod, tak je taký typ, že vlastne to má normálne huby, ale uh, zo spodu toho rastie lišajník. Stopkový vytrusné, hej. Nejaký link na ten mikroskop, prosím. Uh, tento konkrétne, to je myslím od firmy Brunel uh, Dissecting Scope. Uh, Myslím, že keď si pozriete Brunel Microscopes, tak tam nájdete takýto model. Mne sa na ňom páči, že má vlastne dve svetielka, ktoré si môžete naštelovať a svietiť si na ten svoj specimen, ale nie je nejaký akože super high-tech. Bude prednáška ke slednutí? Áno, táto prednáška by vlastne mala zostať po YouTube, keď to skončí. Môžeš nám povedať, môžeš ešte raz prosím povedať trochu viac o symbióze, prečo keď je to parazitické, vieme rozoznať aj to. No ako hovorím, že vlastne to je taká diskusia na tú tému, že to nie je úplne jasné, že do akej miery tá ria sa tam ako trpí v tej symbióze a do akej miery je to pre ňu prospešná, lebo veľa tých riaz dokáže ako keby existovať aj bez toho lišaníku v niektorých prostrediach. Ale napríklad v tých meských im to možno môže byť prospešné mať vlastne takúto nejakú štruktúru, v ktorej sa môžu skryť. Môžu líšaníky ubližiť stromom? No, to je vlastne, sú na to, som počul dve teórie. Takí tí ovocinári a títo hovoria vlastne, že tie líšaníky sú zlé pre ten strom, lebo oni tam vlastne zadržujú vlhkosť a tým ako keby vznikajú nejaké po, akože vhodné podmienky pre nejaké patogény alebo pre nejaký škodlivý hmyz. Uh, potom som počul aj teóriu, že tie lišaniky práve, že môžu ten strom chrániť, čiže neviem ako ťažko asi povedať úplne. Spomínal si, že lišajník môže fungovať aj ako počiatočný bod ďalšieho života na predtým neobývanom mieste. Vieš spomenúť aj príklad, kde sa to takto stalo? Uh, no, nejaké konkrétne miesto asi neviem povedať, ale keď si proste, ja si tak predstavujem aj tú zem, ako ju postupne kolonizovali nejaké jednoduchšie organizmy a ten lišajník mi tam tak priamo zapadá, že vlastne je to taký odolný organizmus, častokrát odolný aj voči nejakým znečisteniam, ktoré ktorý si tak pomaly rastie a vydrží toho veľa, tak e, začne vlastne tvoriť nejakú biomasu, ktorá potom tým, ako sa rozkladá, slúži ako potreba pre ďalšie organizmy a čisto z takého hľadiska. Líšenky, z ktorých vyrastajú malinké huby, no to by som musel vidieť, ako vyzerajú tie malinké huby, ale... Uh, hej, na, na kore stromov rastú také krásne malé micény. Tie sa mi strašne páči, tie som fotil tento rok tiež. Také, že mycena pseud, pseudokortikola sa myslím volá. Také fakt, že mini-mini micény. Mini A tie sú nádherné. Áno, ako píše Anna Segečova, napríklad, hej, pri tom uh, post vulkanickom nejakom evente, tak môžu práve tie lišaniky tam začať kolonizovať tie povrchy a ich znovu obživovať. To isté vlastne robia aj na aj huby, že častokrát dokážu raz na nejakých uh, akože podmienkach a prilákať tam práve ten hmyz a uh, ďalšie ďalší, ďalšiu zver. Dobre, tak ďakujem vám všetkým za pozornosť. Dúfam, že sa vám páčilo, a ako som spomenul, tu sú nejaké moje teda miesta, kde ma môžete followovať a chcete byť informovaní o ďalších veciach, budem to aj dávať asi nejako na Facebook, čiže ak tam ma sledujete, tak aj tam o tom budem informovať a. Ďakujem ešte raz za pozornosť a dúfam, že vás to namotivovalo sa prizrieť k tým múrikom a skalkám a. Uh, choďte si teda pozrieť tú moju stránku, tie lišaniky SK, uh, tam vlastne ináč nájdete aj ďalšie takéto prednášky, snažil som sa tam nalinkovať uh, čo najviac z toho, uh, aj ako zo zahraničných zdrojov, zahraničné atlasy a tak. Chcem, aby z toho bol naozaj taký dobrý zdroj pre všetkých, ktorých toto zaujíma. Tak prajem pekný večer a uh, nech sa darí!